Tych taneczników. Pęk, najbanci. Ja sobie nie żadny tanecznik, to jest dobre. W Monterkach tam był? Na dyskotekę? Jedziemy z nim zabrać. Zróbcie SBS kaszę. Na wielkości. Ciasto zależy. Bang! True! Ja ci dam, poczekaj. Potom budem čítať Risabi Asabi, dobre? Tak už tancoval? Szufler. Dwa źle do Wagosi? Jedną łódkę poprosim! Co ty jemy? Jak tam na wychu? Będę to chciał! Wagosi, ty kokot! Že nepíšte iba tu na party, šéfo, ja som nebol na party, ja nepovedám, kedy ja nepojdem. Ja to nebaví, vieš. Bože, sú jeblí. Dobrý tanečníci, popíši. Dobrý. To se robíš sám. Můžem poprosit jednu vitaminovou bombu. Co ti je? Vitaminovou bombu. Som ja, čiže toto, toto som ja. Čiže that's me, z Darbuch, to som ja. Presne. No, to nie, to už samot rozbehlo, na mňa, to nie. Pikery, no ty kokot. Jaký našlapaný. Chlapci. Skippy, čau. To je presne jak tá ruská pesnička nejaká skurvená, že? To isto tam aj takú najebali. Kokot. Boha, to je hudba. Aj na takých si ulietajú. Dobré video, pohoda. No jasné. Rus. Tak kada znaš čo, tako pico možda i se mu daš obotati. Asi rusko. Čo si jebe? Čak áno, to je všetko s Rusmi. Asi. To je. Давай, Роман, блядь. Серега, брат. Серега. Ай, Касино, чао. Блядь, брат наш государственный. Есть, блядь, еще один. Водка для ВДВшников, это для подводников, судя по всему, ну, или просто ВМФ. Вот это вот для танкистов. Спрань во водке, ага, летадlo во водке, odpadnem. To je asi drahá fľaša isto, že? 894, a čo tam oni majú za menu? Čo tam oni majú, ruble ty koka, alebo čo majú oni? Rubel, no rubel. To neviem, aký je prepočet. Ruble majú, no. Neviem, koľko môže byť 900 rublov. To je asi 13 eur, hej? Ako, čo tým dokázal? On ide... Aha, tam není hlboká voda? Aha, tak to som odpadol. Ešte tam má hlbočinu jak kokot. Klip sodík. No viem, že nechcel mať okrem boty. Ja som myslel, že... Čo spraví, keď do auta nastúpi, vieš, ale tam nebola hlboká voda, aha. Čo si jebe? Wow. To tam takú hudbu najebal, že mu toto urobilo s oknom. Ale kokot. Čo ti jebe? To mu rozmrzalo okno? Trochu mu to pasovalo. Čo ti jebe? No toto je nádhera. Ty si obrovský jak kokot. Z toho ide strach jak kokot. Čo ti jebe? To z toho ide strach jak kokot. Ty kokot, teba ide normálne, to je dinosaurus. Ty kokot je tvrdý jak kameň, to je žula. Žulstvo. Что-то у тебя получается. Это страшно. Огрызал бы сама я. Что-то подозрительно ты. Что-то ты сделал не топо. Что-то ты. Это что? А это он... Что-то видно, что это русское видео. Русское видео. Гнеть самое палоне въебаны. Которая превращается... Превращается в три разных бутылки. Три разные бутылки отпаднем. Сказать, ты сколько вчера выпил? Три бутылки. Ёпки. Бутылки. Вторая пошла и третья. Ой, господи, дай бог здоровья. Чё тебе, русы? И тому, кто это будет пить. То сам я, хлопцы. Len ja by som tam mal, že Slovakia. Ja by som tu mal, že Slovakia. To pôjdem pred parlament robiť. No, no, no. Jechala Niva na remont. 213. Salon kožený. Похоже, в автоателье делали, блин. Салон суперский кожаный. Душан, good night. Ну так точно сегодня будет, ёпта, клевать. Вот это кадр. Вот это первое. Daj sam głos, że podniesie tak ten parlament. Ty kogo, no.